Takže čaute ľudia, my sme si pre vás pripravili opäť dobré video a to je, že tieto sladkosti budeme ochutnávať, ako môžete vidieť, minionky tu máme tu Alasky, Roger, dokonca máme aj Teresku, zase Alaska a úplne tieto všetky sladkosti budeme ochutnávať, je ich trošku viacej, ja vám to tu ukážem, máme to tu takto. Tak. Takže my si to takto trošku tak usporiadame. Počkej, tak, to je jedno, dobre. Takto? Ja by som, ak sa vám toto video bude páčiť, dajte like, odber a dolu do komentára napíšte, čo sa najviac páčilo. A ja by som si vybral, že ideme skúsiť ochutnať túto Alasku, je to presne oriešková. Pozrieme si koľko to má kalórií, Lukáš. Dobre, kúkni. A vieš čo, kašľame na to, ideme to ochutnať, dokopy to má ľudia 18 gramov, takže ideme toto ochutnať. Áno, ideme to ochutnať. Takto. Alaska. Takže idem to otvoriť. Dve trubky. Takže Lukáš, zober si jednu. Ja si berem jednu. A ideme na to. Takže ja som ten papierik takto zahodil. Tak. Takže idem to ja ochutnať. Teraz ja si to ochutnať. Takže do začiatku to je úplne suché, ale potom je to také jak horká čokoláda. Áno, je to suché, ale je to čokoláda. Ňam. Ale je to nejak horké. Počkajte, ešte jeden. Úplne suché je to, ale... Ja si tiež dám kusnem trošku. No. Je to suché s čokoládou. A s orieškami. To je mňamka. Ja by som to len, že úplne to bolo suché. Ale nebolo to tak zlé a ja by som dal asi 4 z 10. Preto, lebo to bolo úplne suché poprvé, potom keď sme to dal som si to do úst, bolo to úplne, že som necítil tú chuť ako nejakú čokoládu, ale cítil som, že úplne suché, ale až potom som cítil trocha horkú čokoládu, ale potom to bolo úplne bez chuti. Takže, a teraz vám to ide Lukáš povedať. Takže Lukáš, koľko dáš bodov z 10? No, asi 7, 10. Povedz prečo. No lebo tam nebola tá príchuť čokoládová, ako vždycky je. Bolo to suché, ale dala sa to zjesť s orieškami a mám rád oriešky. A oriešky sú na rozum vlastne. Takže to je 7-10. Dobre, Lukáš niečo nám to povedal. Tak a teraz vyberieme ďalšiu, necháme to na Lukáša, vyber hocičo. Hocičo. Tak asi, skúsme asi toto modré. Takže Lukáš vybral Rogera kokosového, ten mi osobne dosť chutí, už som ho nejedol asi pol roka, ale dneska to ochutnáme. Takže je to Roger a táto má 40 gramov, takže si to rozdelíme, idem to otvoriť. Samozrejme všetko som nakupoval Lidl, takže Lidl nejaká spolupráca keby bola, tak by som bol rád. A takto to nejak oddelíme. Tak na. Ďakujem, berem si to. Díky. To podľa mňa. Ja si tiež kúsnem a na čo ty povieš. Ako tebe chudilo, potom ja si kúsnem. Musím si dať ešte jednu, lebo... A to celé zjem, až potom to povieme, vždy na konci, keď to zjeme. To si robil. Bolo to vtipné. To si buchomnou. Neviem jak to zapal na zem. Aj, tak to zjem, to aj tak. Je to jedno. No dobre, tejto sladkosti, bola to presne Roger, tak podľa mňa z začiatku, keď som si to dal, cítil som tam dobrú čokoládu, potom to už tak išlo dole, že tam cítim úplne jak nejakú zase, tak úplne takú slabšiu horku. Pritom má to byť kokosové a kokos som tam tak málo cítil, viacej som tam cítil mliečnú čokoládu. A dobre to bolo. Stálo to 35 centov. Takže je to tak, tá Alaska stála 18 centov.
A teraz idem ja presne na výber a ja by som tam teraz poslal niečo trošku jahodové. A to je tento perník. Ešte ja som nepovedal o kokose ešte. Takže idem povedať, takže to bolo 10-10, lebo som cítil všetko v jednom. A nebol to rozdiel, čo povedal Jožko, takže 10-10, no. Takže ako som začal, ideme ochutnať tento jahodový perník, má za koľko gramov to má, ukáž sa. Kašleme na gramy, lebo toto ani nevidím nikde. Takže asi slepý asi. Je to jahoda, takže ja to zase idem rozbalovať. Trošku je rozbitý. Nevadí. Dám to zase na stranu. Potom zahodíme to do koša Tak všetko toto v jedno. vypadá, ja by som to oddelil. No, troška väčšie máš. A nebuď Nevadí. na zemi, tu. Nech to ide sem, to nebudem upratovať. Tak, a idem si to ochutnať, malo by to byť príchuť jahoda a ideme skúsiť. Áno, ideme skúsiť. A je to jahoda. Na to, že som perník nemal dlho, tak ja by som to hodnotil dobre. Ja tiež takisto. Strašne sladké, ale to dobre. Takže ja som to celé zjedol a ja by som dal k tomu perníku jahodovému, čo ste videli pred chvíľkou na obrazovke, dal asi nejakých, koľko by som dal. Nebolo to zlé, ani také sladké, ani moc, bolo to moc sladké, teda tak. Takže mám rád sladké veci, ale ne až tak sladké. Takže nejakých 7 z 10 by som dal, preto, lebo to bolo sladké. Ja by som dal tak asi 9, 10. Lebo potom bolo moc sladké, mám rád sladké, ale moc nemusím sladkého. Ale môžem sladké, takže v pohode. A teraz ako tu máme ďalšie veci, máme tu ešte dosť vecí. Máme tu ešte cez 15 sladkostí a ideme ešte ďalšie ochutnať. Zatiaľ máme len 2 ochutnané a teraz by som začal. Ty si bol teraz ja som na rade. Tak asi skúsime asi tohoto, miňomky. To sa dá rozdeliť. Takže máme tu miňomky, presne čokoládové, neviem prečo som zobral kakaové, ale nevadí, zobral som kakaové. A gramy, koľko to má? Či som to nemal dlho? 50 gramov. Takže idem to zase rozbaliť. Po nás. Ti sa mi tu Nenadávaj. Koľko tam je tých malých sračiek? Ja si myslím asi 4 alebo 6. Nie som taký istý, lebo som miňomky už dlho nemal. Jedna má 10 gramov, takže ty zješ 3 ale. To neviem, či tam je 4. Dobre, tak z tohoto kraja si berem. Dobre, takže ja tam cítim. Ešte raz si to musím dať. Ja tam cítim čokoládu iba. Čo to má byť, keď to je čokoláda? A čo to? Dobre. Takže ja by som to dobré? dal, že to je dobré, na to, že to stalo 50 centov, čo je docela dosť na takéto dlhosti. Bol to v akcii, takže akcia. A ja by som k tomu dal nejakých 6-10 iba. Ja by som dal tak asi 10-10. A ďalej ideme Teda ochutnať. teraz ty vyberáš. Máme tu ešte dosť zalasiek. Takže ja by som tam teraz poslal túto Teresku. Ak sa niekto pozerá toto video, ktorá sa volá Tereska, tak nech napíše, lebo je tu čokoláda Tereska, takže ideme práve jesť Teresku. Tu jedz na tomto. Jasné. To je také tvrdé. Je to tvrdé, trošku suché. Cítim tam ďalšie úplne, je to kakaové. Áno. Takže tam cítim, má to 33 gramov ľudia.
A úplne to je také čudné a ja by som dal tomu 2 z 10, takže sorry Tereska, je to 2 z 10. Neviem, prečo to dáva tak málo, ale mne to strašne chutí. Dokým Lukáš teraz je, tak ja zatiaľ rozbalím ďalšie. A to je druhá Tereska, ale Pomáš, ne? je to medová asi. Ale viete čo, nevyberieme Teresku, kašľame na Teresku, sorry Tereska, necháme to tu. Kašľame na to, lebo to bude určite tiež odporné. Ale tiež je to niečo podobné a máme tu skauty. To by som tiež vybral. Zase je to kokosové, takže uvidíme, stálo toto 30 centov alebo koľko. A hen to stojí 35, takže som vedavý. Roger, koľko by dali, 7 z 10 sa mi zdá. A teraz to ideme rozbaliť. Tak to rozdiel. No trošku sa to rozbilo na môjim stolom, keď tu robím úlohy, ale nevadí. Buď sem na kameru, poď sem. To bol celý čas mimo kamery. Takže je to tak, takže zle zábery, ospravedlňujem sa, ale Lukáš tak bol. Ja nemôžem za to, to je tá stolička nejaká. Neviem ako sa volá. A ten kokos je fakt dobrý. Tak dávam asi tak 9 alebo 10. Ešte zatiaľ sa rozhodnem, Tiež je to keď to nejaké zjem. sladké moc. A ja by som tomu dal iba nejakých... Ešte jedno, aby ma to presvedčilo. Štyri 10 by som dal z tomu, viac ne. To je ospodné. Prečo ne? To nie je odporné. Toto nehádam. Tam. Tu dám preč. A teraz, trošku to posunieme. By som ochutnal tieto bliky, každý to pozná, je to jak napodobenina KitKat, Tic-Tacu, napodobenina a ideme to teraz ochutnať. Už to viem odpoveď. Z toho kokosu dám 10, Ty som si 10. dobral? Tak mi daj. Také tvrdé, ale čo to má byť tvrdé? Je to jahoda, čo mi dal Jožko. Je to tvrdé, dám to tak asi 3, 10. Lebo maminka mi to nedovolí niekedy kúpiť. Ale môžem mu nejak presvedčiť, aby mi to kúpila. Keď mám nervy. Takže to sa môže Jožko hovoriť. Samé sladké, až mám dosť normálne, ale musíme to všetko ochutnať. Už mi normálne. Máme ešte 1, 2, 3, 4, 5, 6, ešte 6, 7 Všetko teda. máme sladké tu. Ja zatiaľ, Lukáš vyber zatiaľ, toto všetko musím tu dojesť. Dobre, tak vyberiem. No toto. Niečo iné? Počkaj, to tam preč. Tak asi skúsme si toto. Keď Jožko toto odmietol. Takže Lukáš vybral Alasku a je to zase, teraz, nie je to kokosové, ale je to môj cover, že to bude dobré. Tak by to padlo. Takže ideme to otvoriť a ešte tu máme pred sebou 6 sladkostí, ešte keby toto zjeme to ďalšiu Teresku 7 a minionky to ešte dáme dojedené, ani tie Tic-Tacy ani hento dojedené, ale to si dojme potom po videu. Takže Lukáš ber si jedného. No tak, keď som zjedol tohoto, tak si dám tohoto. To je to isté, nevadí. Ešte to padlo. Vážne, čo sa mi kusy chutilo, že No tak, sa na to nebudeme baviť 10-10. hej, 10, áno. No, Je to mňamkové.
Ja tu vyberám ďalšiu Alasku a to je čokoládová. Takže ideme priamo na to. Čokoládovú. Počkej. Je to čokoláda, hej? Je. To bude tiež dobré. Naber si jedno rýchlo. To zahodím. Osobne. Je to čokoláda. Moc čokoládu moc nemusím. 9, 10. Lebo budem mať čas, možno niekedy. A dám to Ja by som dal tomu 9, 10, lebo... ja 6, 10. 9, 10 a otvoríme ďalšiu. A ešte som vlastne neukázali to. Kokosová, zase kokosová vec. A máme 3 kokosové veci tu. Toto je kokoso tiež. Ani mi nehovor, dobre, tam rob. Ber si do ruky. Ešte musím to ešte zjesť čokoládu. A toto je tá kokosová, práve sme to otvorili. Nikos. Tak to je dobré. Počkaj, nesmiem ešte povedať 10, 10, lebo... Za mňa potom picnie, keď dáš 10, 10. Musím. Je to 10, 10, je to najlepšie. Niečo mi tu nesedí, počkajte minútku. Bol som v prevodu, lebo proste samé sladké to bolo a chcel som napiť vody. Lukáš zatiaľ žere. A potom ja sa idem napiť, potom. Máme tu posledné 4 sladkosti. A to je Roger, Roger orieškový, Roger čokoládový. Máme tu skrutky. Potom máme tu Vilmu, ktorá je napodobenina Mily. Toto je napodobenina horálky. Toto je napodobenina ničoho, lebo to je normálny Roger. A ideme ísť ďalej. Ja by som už to ukončil, ale nemôžem, lebo ešte máme 4, takže musíme to dojesť. Ešte máme Teresku, to je 5, ale to Teresku nevieme, lebo to je moc tvrdé. A nechce sa mi toto jesť Teresku. Sorry Tereska, ale tak je to tak. Áno, je to tak. To si hovor to veľký. Áno, ja si zatiaľ oddychnem zatiaľ. Lebo nevládzem, si oddychnem na chvíľku. Ale môžem hovoriť. Budem tak tlstý, keď zjem toto. Ja tak už nevládzem. 1 až do 10. Ja by som tomu dal prekvapivo 9 z 10. Ja si Teraz kusím. ďalšieho Rogera ideme ochutnať. Je to asi tiež sladké. Je to tiež možno kokos, neviem. Alebo som to zmýlil. Čokoládová. Nie je to zlé. Máš šef? Nie. To nechám tebe, lebo už nevládzem už, ale zjem to. Toto. Tak dám asi toto, čo mi dal Jožko ešte predtým, čo teraz je. Dám asi tak 6 z 10. Keď Jožko to zje, tak povie, koľko to je. Presne bodov z toho. Tak uvidíme, koľko dá. Všetko tomto úplne sladké, ja by som dal 10-10? tomuto úplne 11-10, keby môžem, a dám tomu... Ale nemôžeš 11-10, musíš 10-10. Dám tomu 10 z 10, lebo to je dobre. A tieto dve veci, bohužiaľ, musíme nechať na nič, lebo už normálne som predcukrovaný, prejedený a už nevládzem. Ani ja už ne. Ale dám si toto tu máme nedojedené, tam tiež, toto tiež. Ale to zjeme To inokedy. máme na ďalšie. A tak. Ako povedal Jožko, to máme na ďalšie. Tak to Lebo sme je, plní už.
do sladkosti sme zjedli cez 15 aj viacej. No možno, hej. A my sa vidíme pri ďalšom videu, takže ak sa ti toto video páčilo, daj like, odber a dole do komentára napíš, čo máme ďalšie natočiť. Ja by som rozhodoval, keby natočíme ďalšie, že čipsy. No čipsy by boli dobré. Len proste má to všetko veľa kalórií a keď zjeme veľa kalórií, tak pribereme. Ja musím priberať, on musí schudnúť, ale aj tak pre video všetko spravíme. A je to tak, takže zatiaľ čaute. Čaute.